OK, takže čo ľudia, je tu s vami opäť Haver. Vítam vás pri novom videu a toto nové video je top 5 najrýchlejších aut na svete. Ja by som hneď začal a poďme do toho. Na 5. mieste je SSC Ultimate Aero TT. Toto auto má motor V8, maximálny výkon 882 kW, čiže 1200 koní. Zrýchlenie z 0 na 100 je 2,7 sekundy. Maximálna rýchlosť tohto auta je 413 km za hodinu, čo ho radí na 5. miesto. Na 4. mieste je Bugatti Veyron SS. Toto auto má motor V16 s výkonom 736 kW, čo je 1001 koní. Z 0 na 100 dá toto auto za 2,5 sekundy. Maximálna rýchlosť 415 km za hodinu ho radí na 4. miesto. Na 3. mieste je Koenigsegg Agera R. Toto auto má motor V8 s maximálnym výkonom 820 kW, čo je 1115 koní. Toto auto neudáva rýchlosť zrýchlenia z 0 na 100, ale rovno z 0 na 300, čo je 14,5 sekundy. Maximálna rýchlosť je 420 km za hodinu, čo ho radí na 3. miesto. Na 2. mieste je Hennessy Venom GT. Takže toto auto má motor V8 s maximálnym výkonom 927 kW, čo je 1261 koní. Toto auto taktiež neudáva rýchlosť z 0 na 100, ale rovno z 0 na 300 a to je 13,6 sekundy. Maximálna rýchlosť tohto auta je 435 km za hodinu, čo ho radí na 2. miesto. A na 1. mieste, neviem či to dobre vyslovím, ale je Bloodhound SSC. Takže toto auto ste si mohli všimnúť, je také trošku špeciálnejšie, keďže nemá taký klasický tvar, ani rýchlosť, ani nič, takže povieme si k nemu trošku viacej. Toto auto má výkon 99 291 kW, čiže 133 151 koní. Toto auto neudáva rýchlosť z 0 na 100, ani z 0 na 300, ani z 0 na 400, ale rovno z 0 na 1600 a to je 55 sekúnd. Maximálna rýchlosť tohto auta je, ako som povedal, 1600. Ďalej, čo vám o tomto poviem, toto auto je poháňané triskovými motormi, nie klasickými. Vlastne ten triskový motor dosiahne rýchlosť 1200, potom sa zapnú pridávne motory a vyženie to až na 1600. Toto auto je taká pojazdná raketa, jak by som to povedal, keďže má taký tvar skôr jak raketa, nie jak auto. Toto auto má takú jednu zaujímavosť, čiže toto auto má druhý motor, ten je V8 z Jaguaru E-Type, ktorý má 400 koní a je používaný len ako čerpadlo, aby čerpalo do hlavného motoru benzín. OK, takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Nech viem, či mám v takýchto videjkách pokračovať, viete, top 5, top 10 a tak ďalej. Určite komentujte, tam napíšte, či mám teda pokračovať. A je to moje prvé top 5 videjko, takže trošku ma nesúťa až tak, lebo není to dobrá až taká kvalita, ale snažil som sa najviac. Takže to by bolo všetko, komentujte, lajkujte, odoberajte a zatiaľ čus. Everywhere I go, bitches always